postiaľ robený. Aha. To. Hej. A potom som dal skúsmo krydlo motorom a zistil som, že musel by som veľa dovážovať. Tak som musel potom dorobiť ešte zbytok, ale bolo to robené v laminatovej forme. Môžeš ísť. Teraz Dobre, ešte jeden. Hej. Dobre. Napudruješ ma? No, vidíš, to bol dobré. Netraf, prosím ťa, tam do koho.